Po smrti Alžbety II. Je Karol III. Oficiálne britským kráľom. Slováci zarobia na úkor výrobcov zálohovaných fliaš a v novej časti Od Forsom dole sme navštívili Slatinu. Máme tu pondelok a s ním aj nové Fresh News. Novinky z domova i zo sveta sú pripravené, tak poďme na to. Karol III. Je oficiálne britským kráľom. Prvýkrát od roku 1952 zaznela hymna God Save the King. 8. septembra zomrela vo svojom škótskom sídle kráľovna Alžbeta II. A britské úrady uviedli do chodu operáciu Jednorožec. Trónu sa ujal najstarší syn zosnulej Alžbety II. Princ Charles. Britská nástupnícka rada zasadla v paláci svätého Jakuba, kde prečítali verejné vyhlásenie ohlasujúce nového kráľa. Po formálnej ceremónii a symbolickom prebratí žezla sa tak Karol III. Stáva po Alžbete II. Nástupníkom britského trónu. Nový kráľ pri prejave v paláci vzdal hold svojej zosnulej matke Alžbete II., pričom ocenil jej nezištnú službu krajine. Zároveň dodal, že si je vedomý povinnosti a zodpovednosti, ktoré sa na neho preniesli. Po ceremónii prvýkrát od roku 1952, keď na trón zasadla Alžbeta II., zaznela miesto hymny God Save the Queen verzia God Save the King. Ak si kúpiš zálohovaný nápoj v Česku a vrátiš ho na Slovensku, dostaneš 15 centov. Slováci zarobia na úkor výrobcov. Ak si Slovák kúpi fľašu alebo plechovku nápoja v susednom Česku, môže sa mu stať, že na etikete nájde symbol Z. Na zálohovateľnú fľašu zo zahraničia dostane v slovenských automatoch 15 centov napriek tomu, že ich predtým neuhradil v maloobchodnej cene obchodníkovi. Dôvodom je, že výrobcovia nápojov používajú medzinárodný čiarový kód, vďaka ktorému rovnaké produkty distribujú na Slovensko, do Česka, ale aj na iné európske trhy. Vtedy sa na fľaši objaví známy symbol zálohovania. Zac Efron si extrémnym prístupom k cvičeniu privodil duševné ťažkosti. Kvôli Baywatchu spával menej ako 4 hodiny denne. Zac Efron vo filme Baywatch z roku 2017 ukázal svoju vyrysovanú postavu, no ako sám hovorí, už by to nezopakoval. Zbytočnými chybami totiž cvičenie a svoj režim dotiahol do extrémov. V rozhovore pre Men's Health herec uviedol, že vinou drsného režimu na vypracovanie a zvýraznenie svojho svalstva trpel depresiami aj poruchami spánku. Aby na kamere pôsobila jeho postava čo najdokonalejšie, pravidelne užíval diuretika, ktoré ho značne odvodňovali. Okrem toho dlhé obdobie zanedbával pestrú stravu, pretože každý jeden deň konzumoval dookola tie isté jedlá. Disney predstavuje novinky. Gal Gadot si v Snehulienke zahrá zlú kráľovnu, no a potešia sa aj diváci Star Wars. Štúdio Disney predstavilo niekoľko trailerov k novinkám ako Malá morská víla či Disenchanted, ale prišlo aj s kopou zaujímavých informácií o pripravovaných produkciách. Z nich sme sa dozvedeli, že v hranej verzii Snehulienky, ktorej sa dočkáme v roku 2024, si zlú kráľovnu zahrá Gal Gadot a samotnú Snehulienku stvárni Rachel Zegler. Potešia sa aj fanúšikovia sveta Star Wars. V pripravovanom seriáli Ahsoka sa okrem hlavnej hrdinky ukáže aj talentovaný Jedi padawan Ezra Bridger, známy zo seriálu Rebels, ktorého bude hrať Iman Esfandi. Zrejme sa tak konečne dozvieme, čo sa s ním stalo po poslednej časti animovaného seriálu. Viac sa o novinkách od Disney čítaš na našom webe. Link je v popise. Slatina nás pozvala k sebe domov a Šajmovi ukázala bizarné kostýmy. Ten neváhal a niektoré extravagantné kúsky si aj vyskúšal. No, nový Šajmo look. No a čo hovoríte? Čo hovoríte? Je to v pohodičke? Podľa mňa vyzeráš dobre. Išiel by si takto na ulicu? Išiel by som takto na ulicu. Si... Ja som psychopat, nie? Mňa to nevadí, akože kámo. No čo? Splnil som? Červená sa mi hodí? Podľa mňa vyzeráš dobre. Hej. Neviem, ja by som nepovedal, že vyzeráš zle. Neviem si predstaviť takto vydržať asi, že dve alebo aj dlhšie hodiny. To dve to je ešte nič. Dve hodiny väčšinou trvá, kým sa pripravím. Kámo, a ty v tomto ideš do mesta? Ja som idem do mesta, tam som v klube alebo na slnku vonku a potí sa v tom celý deň. Keď už hovoríme o tom klube, kedy bude najbližší Party Monster? Vieš čo, neviem, teraz si dávame pauzu. Teraz si dáme, že okay. dlho pauzu, lebo som strašne prepartiovaný. Proste ono to je fakt strašne vyčerpávajúce aj psychické a fyzické organizovať také party, takže teraz na chvíľku klub od party. Fresh News sú na konci, no a ty nám môžeš do komentu napísať, ku komu by mal Šajmo zavítať na budúce.